prípade nedvíjajte ruky ani nohy. Stiahnuť pupky, otvorte oči a zatvorte ústa. Lebo ponad vás preletí Nixon a môže si kaknúť. Takže pokiaľ sme pripravení, ja by som sa nesmial, lebo ak to z neho náhodou vypadne, tak to hnedé decká, to nie je čokoláda, hej? Takže pokiaľ sme pripravení, sokoliarky sú. Myšku nevidím. Myška, poď na druhú stranu, daj mi dlžec. Dáme trošku tento kočík dozadu, ešte poprosím. Ďakujem pekne. Takže pokiaľ sme pripravení, môžeme ísť na to. Ešte ležte, decká, ležte, lebo zatiaľ to bolo dosť vysoko, tak teraz pôjdeme nižšie. Výborne, ešte ležte. Teraz pôjdeme také 3-4 cm nad vašimi pupkami. Ešte ležte. A ešte ideme naspäť. Výborne, ešte jeden prelet k linde naspäť. Lež. Výborne, takže deti, môžete sa postaviť, poďte si sadnúť vašim rodičom. Zoberte si šiltovky.